Obce by sa mohli viac uchádzať o tzv. Rómske eurofondy. Chce to splnomocnenec vlády pre rómske komunity. Jan Hero navrhuje vytvoriť pracovnú pozíciu, ktorá obciam bude pomáhať vypracovať často zložité projekty. Mnoho obcí a miest na Slovensku sa uchádza o peniaze z eurofondov. Požiadať o takéto peniaze môžu cez rôzne projekty. Tie si samosprávy buď píšu sami, alebo si ich dajú vypracovať firmám. To je však častokrát veľmi nákladné. Tie externé spoločnosti musíme zaplatiť. Hej. Tie musíme my si vystaviť objednávky, zaplatiť a spracovať to. Viem, ako sa boria s problémami malé obce, ktoré nemajú financie na to. Starostovia si dávajú vypracovať projekty hlavne pre komplikovanosť žiadostí. Eurofondové projekty sú totiž formálne náročné. Aj my sme sa snažili využívať externé firmy, externé spoločnosti, kde by hovorím, že sme predišli tomu, aby sme pochybili. A hovorím, že najhorší je strata času. Tá byrokracia je tam dosť veľká. Celý problém by mal vyriešiť nový národný projekt. Samosprávy by vďaka nemu mohli mať projektového manažéra zadarmo. Táto technická pomoc by bola smerovaná tak, aby kvalifikovaný personál bol k dispozícii samosprávam, aby práve, asi nevieme zjednodušiť ten proces, čo sa týka byrokracie, ale tento ľudský odborný potenciál by bol nápomocný samosprávam prekonávať túto byrokraciu a zároveň im pomohol teda aj tvoriť samotné projektové zámery na riešenie zlepšenia životných podmienok v obci. Samosprávy by takýchto odborných pracovníkov privítali. Ak takáto pomoc príde, tak tí odborníci sú vítaní, na koľko sa urýchli čas, poviem, že sú na to ľudia, ktorí vedia, čo majú robiť, vedia, kde majú ísť, a tým pádom, hovorím, určite obciam pomôžu, že sa to urýchli, ten proces, hej, tých čerpania tých prostriedkov. Ja si myslím, že to bude OK a lepšie. Časovo aj finančne. Kedy by mala nová pracovná pozícia vzniknúť, sa ešte nevie. Spolomocniec však avizuje, že by to mohlo byť už tento rok. Ja len odhadujem plus minus rok, ale už medzi tým samozrejme bude potrebné, aby sme všetky tie procesy, ktoré sú nastavené a už vieme o nich, komunikovať so samosprávami, aby boli dostatočne informovaní a teda aby ten čas toho procesu schvaľovania nebol pre nás stratou, aby sme vytvorili také podpolie preto, aby keď to už bude schválené a nabehnú tieto výzvy, aby samosprávy boli na to pripravené. Robert Hamburg-Badžo, Gypsy Television.